Úryvky z knihy Zázrak. 7. deň. Zázračná cesta z negativity. Jediné, čo treba urobiť, je praktizovať vďačnosť a sledovať, ako sa stane zázrak. Aj keď budete vďační iba v duchu, na energetickej a kvantovej úrovni bude vaša vďačnosť mať zázračný účinok. Ak budete vďační pravidelne, podľa zákona príťažlivosti musíte pritiahnuť oveľa lepšie okolnosti a váš vzťah sa musí okamžite začať zlepšovať. Po praktizovaní vďačnosti by ste mali mať z danej situácii oveľa lepšie pocity. Dnes, keď budete prejavovať 10 vďačností, povedzte si: som úprimne vďačný, vďačná, a povedzte za čo a prečo. Potom si povedzte alebo napíšte po každej vďačnosti: ďakujem, ďakujem, ďakujem za dokonalé riešenie.